Tieto dve osobnosti, Vladimír Mečera a Václav Klaus, sú nepochybne najrozhodujúcejšie osobnosti, ktoré história si bude pamätať o tom, že dva štáty sa rozdelili v miery, v pokoji rozumne, bez akejkoľvek e, agresie, bez akéhokoľvek útoku, čo znamená, že bolo rozvážne, uvážené konanie oboch lídrov, ktorí v pokoji a v miery naozaj k tomuto aktu došli, pretože obidve republiky si tento akt želali. Práve títo politici, do ktorých si dnes aj kopú, médiá, novinári, ktorí sú nainfikovaní liberálnou žumpou, aby tieto veci stále sústavne spochybňovali, sú dôkazom toho, že dnes nám naozaj chcú prepisovať históriu, ktorá žiaľ jednoducho je faktom. Všetci tí príživníci, paraziti a hlavne spochybňovači a tajtrdlici, ktorí, ktorí akýmkoľvek spôsobom spochybňujú legitímny základ tohto aktu rozdelenia, si dneska môžu naozaj trhnúť nohou a vytrieť s nejakým lopuchom e, svoje zadky. To, že Slovensko dneska je samostatný štát, je naozaj najväčší dar pre Slovensko, že sú není v žiadnej náruči ani područi. Slováci by dneska s odstupom 30 rokov mali s veľkou úctou, rešpektom a pokorou hlavne spomínať si na osobnosti, ako je Vladimír Mečiar a ako je Václav Klaus a naozaj s veľkou vďakou im ďakovať za to, že žijeme samostatný štát. Ale práve dneska spoločnosť, myslím si, že názorovo dozrieva v tom, že vytriezvela slovenská spoločnosť, že Vladimír Mečiar vlastne túto cestu naštartoval veľmi dobre. Udalosti spred 30 rokov, kedy to pre Slovensko bolo to najlepšie a najideálnejšie riešenie rozdelenia štátu s právom na vlastné sebaurčenie, po ktorom tak Slováci výsostne túžili. Práve vďaka Vladimírovi Mečiarovi a Václavovi Klausovi môžeme im ďakovať za toto najlepšie riešenie pre Slovensko a pre Česko, ktoré vytvorili pred 30 rokmi.